Tak poprosil by som pánov, hudobníkov, muzikantov, ktorí už prekročili 70 a cítia sa pri sile, ktorí sú tu, samozrejme, že by ste prišli. Ja menovite vyzvem pána Jana Válacha, 87-ročný muž. A ešte vraj hrá na trúbke. Aspoň tak si mi to Jožko prezradil. Tak keď tu nie je, nás komu zatieskame, že je to on. Tu ište riadko buňa. Môžem hľadať priateľov, nie sú tu zrejme, pozerajú asi televízorov, čo sa drviť. Bohuslav Richter. Pán Bohuslav Richter. No, výborne. Inžinier Jožko Baláš. Tak to je senior. Inžinier to nebude. No poď Jozef, veď vyzerá, že bude mladistvo človeč. A samozrejme, aby som, až dovolíte páni, ku vám pozval aj tých mladších. Z Maburanky. Mišku Pesovu. Patrika Rikera. Davida Špeťku. Marcelku Božkovu. A Filipa Klejčánka. Tak vás som Boh pozval preto, že si chcem odprosiť za to, že som vás pohovoril trošku v tom mojom jednostupe, aby som pozval aj mládencov z detskej dýchovej hudby Hradišťanka, Michala Skaličana. No to Miško, aby sa tu Jakubko jediec. Petra Fodoru a Jakuba Humaja. Páni, keď mám tu vás dvoch, tak myslím, že rozdelím si úlohy, čo by som vás mohol pozvať mikrofón. No, vidí, Julko. Julko Váš. Nájdem tu ešte nejakých nespätníkov po 70-tke muzikantov, ja už pozerám. No ale úplne fantasticky, to som rád, že ste sa takto páni zastavili. Pán Richter, ja vás pozvem k mikrofónu na chvíľočku. Aj nebojte sa, veď sa nebojte. Aspoň jedna taká veta. Vy už zrejme ste hral na jakom nástroji, keď budem taký... Klarinet. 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 To je toľko dierok zapchávať. V takom veku to je dobre. Čo by ste tak odkazali týmto muzikantom? Vy ste určite museli cvičiť, pretože zakryť jednu vierku, mne to trvá naučiť sa aspoň mesiac. Aj tak to není, spokojím sa. Pevnú vôľu, hudobnatosť a radosť z hudby. To potrebujete. Ďakujem pekne, tak čo ja poprosím inžiniera Jožka Baláša. Jozef, ja som ti povedal, že povedz nám recept, ako si udržať takúto a pohľadnú sviežosť v tvojom veku. Sviežosť? Takúto. Jednoducho robím to, čo aj ty. Ešte raz, ja som už hluchý. Robím to, čo aj ty. A to vyzerá, že to je fantastické. Mal som aj takého riaditeľa. Ja som normálne lenivý, takže až robíš to, čo ja. Tak neviem, či ti zatieskám, ale zatieskám. Ja som už na druhom chvíľku a ja sa priznám, neviem, Jozef, ako ty, ale keď som priateľ a prišiel seba, trošku som sa prekvietol medzi ľuďmi. Poprosím po Karoháčach, takže ty môžeš kľudne ísť do zákulisia alebo dozadu. Počul som rozprávať dvoch dôchodcov. Jeden sa pýta druhého, Milan, prosím ťa, kde si ukladáš dôchodok? A ten hovorí, pod vankúš. A ty, Fero, ja do banky, nechcem mať vysoko pod hlavou. A teda želám všetkým dôchodcom, aby mali vysoko pod hlavou. Julko, zober si mikrofón, ty si tu úplne parádnym hosťom. Myslím, že ty si vychoval hromadu muzikantov. Keby si tak povedal také číslo, plus, mínus? To sa nedá povedať. To je... To je proste, vychovávať,
Neviem, ktorí by sa hlásili ku mne, ktorí by sa nehlásili ku mne ako muzikanti, rozumieš ma, lebo to sa odstupom času sa to mení. To sa všetko príde. To, čo sa dalo hovorí, že starý alebo tak, najhoršie je na tomto, že čím je človek starší, tým má viac rokov. To je taký zákon prírody. A ináč pôsobil som ako hudobnej škole, kedy si v Novákoch, kde sme takisto ako tuto v Kaňanke robili tiež dobrú robotu. Teraz skutočne vďaka Jožkovi Balážovi, tuto v Kaňanke robia to veľmi dobre. Skutočne ich treba na to pochváliť a vychovávajú mlaď tak, ako sme kedysi v Novákoch. Ďakujem pekne, takto chcem pochváliť. Priatelia, zatýskajme ešte Maguranke Junior, zatýskajme seniorom.